Krásny víkend prajem z pláže. Som si na seba ušila blúdu. Teraz nestiham natáčať každý deň liveky. Ale dostávame sa k číslu 10. A desiatku máte tí, ktorí ste sa narodili 10., 28. alebo v oktobri. Isto máte toto číslo vo svojej matrici a tá desiatka vás dosť ovplyvňuje ako deň narodenia alebo mesiac. Je to archetyp taký šťastený, volá sa to fortuna alebo koleso šťastia. Je to dosť aktívna energia, čiže keďže je to koleso, je neustále v pohybe a toto číslo je o intuícii a o tom, že by ste mali počúvať samých seba, svoju intuíciu a podľa toho sa riadiť. Nenechať sa ovplyvniť inými ľuďmi. Napíšte mi, či ma je dobre počuť, keďže oceán riadne bije. Počujete ma? Vidím, že ste online, ale nikto mi nenapíše, či ma je dobre počuť. Nič. Tak asi áno. Takže vrátim sa k desiatke. Intuícia. Desiatka je vtedy v pohode, ak je ťa počuť. Dobre, super, ďakujem. Je vtedy v pohode, keď je spojená a počúva vlastne tú svoju intuíciu, čo v podobe nejakých nápadov, myšlienok, keď sa spojí vlastne sama so svojím takým vyšším ja, alebo má také tie nápady a vtedy by sa mala naučiť aj dôverovať sama sebe, takisto dôverovať aj vesmíru. A že pokiaľ už jej prišiel ten nápad alebo tá myšlienka, tak by mala ísť a konať. Jednoducho riadiť sa tým, čo jej príde v momente alebo nad čím rozmýšľa a ísť a zrealizovať, to vtedy bude mať šťastie. To je o tej šťastine. Je to o tom, že desiatka musí sledovať nejaké znaky, odozvu, hej, z toho zo sveta, z okolia, prehlpovať si tú svoju intuíciu, aby vedela, či ide správne alebo nie. Keď je v pohode, je uvoľnená, zrelaxovaná, nie je v napätí, tak vtedy všetko sa jej darí veľmi ľahko, jednoducho, prichádzajú nejakí potrební ľudia, ktorí jej pomôžu, dokážu povybavovať nejaké veci rýchlejšie, jednoduchšie ako ostatní. Vyriešia sa rôzne situácie prekvapivým spôsobom. A zase naopak, pokiaľ je desiatka v napätí, má obavy, nie je taká uvoľnená, zrelaxovaná, je pod tlakom ostatných, hej, desiatka nemôže byť pod tlakom, musí počúvať seba, to, čo ona chce robiť, kam ju to ťaha. Nemôže byť, nie je taká logicky premýšľajúca a ona je skôr taká umelecká. Takže pokiaľ je v napätí, má obavy, rozmýšľa neustále nad nejakými problémami, ktoré sa môžu udiať alebo už sa aj udiali, tak to koleso šťastia sa otočí, keďže je to koleso a budú sa diať
keď nastanú problémy, prekážky, všetko pôjde ťažko, oveľa dlhšie sa budú vybavovať veci. Ako sa hovorí, že keď sa kazí, tak sa kazí, takže vlastne to koleso sa točí tým zlým smerom. A chce to poukázať na to, že desiatka sa momentálne nenachádza na tej svojej vlne. Hej. Ona sa musí vrátiť do rovnováhy, musí sa uvoľniť, musí začať dôverovať, že pokiaľ niečo cítim, alebo mám nejakú ideu, myšlienku, nápad, idem si za tým, dopadne to dobre, netreba tlačiť na pilu. Sú to takí komunikatívni ľudia, veľmi radi cestujú, sú aktívni, chodia na nejaké výlety, túry, radi objavujú, potrebujú tú inšpiráciu. Hej, desiatka je o inšpirácii, takže ona keď sa nadchne, potom ide konať, tak má veľký predpoklad k úspechu. Potrebuje tú inšpiráciu a nadšenie. Hej, že rýchlo sa nadchne pre niečo a vtedy by mala ísť konať. Keď bude mať plnou hlavou nápadov a nebude ich realizovať, tak to koleso šťastia sa nemá ako roztočiť, hej? Úspech sa nedostaví. Veľmi veľa takých známych osobností má desiatku vo svojom diagrame numerologickom, dokonca aj Elon Musk. Takže vidíme, že pokiaľ človek si dôveruje, má ten nápad, ide si za svojím, tak môže dosiahnuť veľa. Desiatka je taký protiklad jedenásky. Jedenástka je o sile, vytrvalosti, fyzickej sile, o tvrdej práci. Že človek musí makať. Desiatka nie je ona, potrebuje byť uvoľnená a až vtedy na tej vlne, keď jej príde nápad, idea, myšlienka, vtedy sa do toho pustiť a dostaví sa výsledok. Ježiš, horúci piesok. Dobre. Ak máte nejaké otázky, alebo ste sa spoznali, alebo chcete niečo vedieť viac ohľadom čísla 10, píšte mi do komentárov a zajtra sa pokúsim nahrať liveku o 11. Sice budem cestovať, ale uvidíme. Možno to bude z letiska. Pekný deň, majte sa.